Ja pri novom videu, dneska to bude Glass Bridge. Nie s hosťom, ale s mojou sestrou. Pozdrav. Dobre, buď ticho. Takže moja sestra je tu dneska a ideme skakať po týchto sklách. Followuj ma. Tu na. Ty si zomrela? A ja. Hej, to čo je? Po Sarenovú skla. Jak padol? Poticho. No, takže. Timorik! Tu? Poďte, áno. Nie, ja som debil! Ja som neskočila. Dobre, takže moja sestra je trochu drama queen. Takže tak do ryti. Dobre. Ja som aj na to nestúpil. Vstúpil? Ja Dobre. Nie, však... Jaký hacker? A jakže on tam stál? On je jaký hacker? Jakže on tam stál? On proste letel cez, že trik sklíčka. Nie, to si on vie toto. On si to vie kúpiť, ale on stal na sklíčku, ktoré má padnúť. Sklíčka dotykov. Ja som proste napísal neskočia. Ja neskočím. Dobre, už sme tu. Skadiaľ ste išli? Aha, tu. Dobre. Tak, už sme tu aj s mojou sestrou. Tak musíme počkať. Kamošek. On skočil. Dobre, poď. Však čo robíš? Yes, ideme. Kde si? Aha, tu. Ináč nevieme, prečo sme takíto černí pajáci, ale ok. Keby tam niekto skočil. Ja idem. Ja nie! No, zomrel som. Nevadí. Idem ku tebe. Isko. Dobre. Som už dosť blízko vás. Ak ste to... Ne, to nejste vy. My sme tu. To preletel. Že? Ale oni to majú tú stíhačku, hej. Ja som ti ho nemohla. Nie, oni si to kúpili. To bude tu. Yes! Dal som risk. Joj. Čau. Kde ste? No, ukážte mi cestu. Ty si tam, ja neviem. Dobre, posúvame sa. Ale už sme skoro v polke. A tu. Za chvíľu bude. Tu keď... No, lebo doletím tam. Ja neviem kam. Jakže sme skočili obidva naraz. Som riskol. Tuším, že tam. Yes! Poď teraz tu a tu. Dobre. Danger zone. To bude tu. Ty neskač. On to preskočil. Však jeden. Ale on sa vie takto zachrániť, to je, že... On to takto letí. No, musíme si počkať. Ale aj tu by som chcel vedieť... Dobre. Musíme počkať. Jo, títo už sú tam. Tak tých musíme nájsť niekde. Tu na to bolo, že? Áno. Dobre, poďme všetci, hej. Wow! Hej, teraz som im jak pomohol. Ty kura... Teraz ich budeme mať viacej. Skúsim trik? Oh. To neprídeme, hej, kde sú oni. Ale on by mohol ísť na to sklo, že ukázať nám. Idem tam. Nie! To je jedno, nikto by nešiel a už by horelo sklo. Dobre. Doveď ma ty, Jožo! Ne. Normálne nedobehnem vás. To je taký Jožo. Dobre. Ideme. A ja to ide. Dobre, nevadí. We need to lock in. Dobre, sem. Dobre. Teraz dobrý kus dá tento černý pajac. Však to som aj ja. Ideme sem. Dobre. Tento by nám mohol poradiť. Dima?
Ja to skúsim. Wow, jaký kek! Ja už to Čo? Nejebne, však to tam bolo. Nenadávaj Boha. Sorry. Nerob, oni sa regenerujú toto skla. Yes. Čaute, som asi prihlásil, ja neviem, vy ste ďaleko? Nie. Ja už nebudem skákať. Keď budem v skupinkách, už neskačem. Neskačem už. Alebo? Yes! Skočil som! A dobre? Áno, však ty si so mňou, ne? Áno. Černý pajac. Dobre. Musíme si teraz počkať zase, lebo nikto nepojde. Viem, že by, neviem, tak nám pomôž. Dal som risk, ľudia, pozerajte tu na... Toto som skočil. Ja som tak Yes. vedela, že to bude to správne, ale neskočila som. Tam som chcel Oh. Oh. A je tu Danger Zone. Poďte. Poďte, ľudia. On je jak pomaly skače. Ja som tak... Ježiš, ten mal taký ping, že 3000. On strašne pomaly skáče. Počkaj, ty si to riskla. Ty si to riskla. Ani nevieš. Na schvál si podal, hej. No dobre. Kamo, oni sú úplne priteplení. Však tu na poď. Ty prečo si tam išla? No ale však si nepamätáš cestu. Dobre je. Lietadlo. Nezaujíma ma to, nezaujíma. Buď ticho. Dobre, takže moja sestra zase padla. Jump. Ty kokos! Ty kokos! Poďte. Kamo, prečo ma to odfrklo, keď som na tom Poďte. ani nebola. Dobre, zachránil som takých ľudí a teraz poďme, skáčme. Nie! On sa tu prepadne! Áno! On tu riskol. Vidíte, takto potom horí to sklo, že... Prečo by to malo vypať? Jo, Nepadne. pomoc. My to nedáme. V skupinke. Dobre, títo Jožkovia by mohli jumpnúť, ale hovorím to aj ja najmodrejší. Takže, ale je ich tu dosť, takže... Ja už asi... Wow! Oni skočili! Ja už skoro idem za vami, ale ako... No tak ja ne. Dobre, tak teraz sme sa Čaute. posunuli tak o 3. Čaute. Dobre, tak moja sestra už je tu. On to preletí. Dobre, oni normálne sú odvážni. Dobre, Keby tam niekto skočil, že by naletel. Nie, ono to horí. Dobre, to bude tam. Mám to skúsiť? Poďte sem. Mám to skúsiť. Skoč, ja neskáčem. Jožko, nerob, ja to asi skúsim. Čaute. To bude doľava. On si tam pristane, ale to bude 2-krát doľava, 2-krát doprava. Takže to skúsim! To je briči. To je vriči, ľudia. Hovoril som na začiatku, že to dáme, ne? Posledná šanca. Ak to teraz nedám, tak nič. On je neviditeľný. Čakaj, Ty si už išiel? sa sústredím. Tak nič. Na dnes to bolo všetko, ľudia. Moja sestra je úplne na hovno. Nenatočím videjka. Čaute, ľudia, ahojte, odber mi dajte, neviem, kde je moja sestra. Ahoj. Maminku pozdravujte, buď ticho, čaute. Ahoj.